Dobrý deň, v mene realitnej kancelárie UP Reality by sme vám dnes chceli predstaviť priestranný trojizbový byt po kompletnej rekonštrukcii. Nachádzame sa v Kysuckom Novom Meste na Klementisovej ulici. Výborná lokalita s vysokou občianskou vybavenosťou. Ale o tom dnes toto video nie je a preto sa pôjdeme pozrieť priamo na byt a ten vám už predstaví môj kolega. Presne tak, poďme na to. Ale ešte pred samostatným vstupom do nehnuteľnosti si pozrieme, ako vyzerala pred rekonštrukciou. O dobro, už vás nejdem naťahovať. Poďme. Tak čo, páčila sa vám dnešná rekonštrukcia? Chceli by ste aj vy niečo podobné? Sme realitná kancelária UP Reality a radi vám s tým pomôžeme. Neváhajte nás kontaktovať.